Moje pozvanie na rozhovor v aute prijala Diana Fabianová, dokumentaristka, ktorá má na konte množstvo úžasných projektov. Diana, ahoj. Ahoj. Ja ťa chcem poprosiť, povedz nám tak v skratke o sebe niečo. Ja som dlho nevedela, čo chcem robiť, čím chcem byť. Bola som v podstate vandrákom, som sa tak túlala po Európe a prespávala kade tade a skončila som v Španielsku. A tam som dostala možnosť práce a popri tej práci som zistila, že škola dokumentárnych filmov, postgraduál, skúsila som sa tam prihlásiť, oni ma vzali a toto sa mi strašne zapáčilo, tie dokumenty a začala som sa tomu venovať a vznikol Mesiac v nás. Je to dokument o menštruácii, ak mám správnu informáciu, tak ty si kvôli tomu dokumentu išla ako tehotná mamička vo 8. mesiaci do Indie? Hej. Oh. Ja som trochu kamikaze. Odvážna žena. Je to odvážne, hej. To je jeden z posledných rituálov v podstate na svete, kde ešte tú menštruáciu, to celé okolie, dedina a proste susedia a rodina oslavujú, keď si dievča dostane prvú menštruáciu, to je veľmi, veľmi krásny rituál. Bolo to vtedy prirodzené, konečne sa to podarilo, našli sme komunitu, boli ochotní s nami spolupracovať a mohli sme to natočiť a myslím, že to malo zmysel. Určite áno, určite to malo zmysel. A mňa teraz zaujímajú, Diana, dva projekty, ktoré ma absolútne uchvátili, ktoré jeden chystáš, téma veľmi pútavá, je to téma nevery. Hej. A potom je tam projekt, ktorý je, myslím si, že pre túto dobu veľmi vítaný. A to je projekt zoznamovania sa. Muž a žena, láska tu. No tá láska tu vznikla v podstate preto, že som chcela svojim kamarátkam nájsť frérov. Mám super priateľky. Dohadzovačka. Kupliar, hej. Áno. Mne to nešlo do hlavy, že ako to, že také chytré, veselé, vtipné, krásne, dobré baby sú tak dlho sami. Že kde tí muži sú? Tí správni muži, tí... Prišla si na to? A podľa toho, ako sa vyvíjajú aj tieto aktivity, tie večierky, ako reagujú muži a ženy, vidím veľký rozdiel v tom prístupe. Že tým mužom, aspoň navonok, je to akoby jedno. Oni neprejavujú taký záujem sa zoznámiť. Keď dáme von avízo, že koná sa akcia pre nezadaných, tak v momente ženy, áno, prosím, ja rýchlo, nahlas ma. A muži ticho, nič. Proste si dávajú akoby väčší pozor, majú ostých, nechcú ukázať, že aj oni hľadajú. Pamätám, je dospelka, hru tam hrá ego, že a čím ako keby ten človek vyššie postavený, tak tým mu je ťažšie priznať, že aj on chce byť si niekým zdieľať život, že ho možno niekto nechal, alebo mu ten vzťah nevyšiel, berú to ako keby osobnú prehru. A pritom celé je to zbytočné, lebo dneska akože úplne sa zmenila dynamika vzťahov v tom, že rozchádzame sa, rozvádzame sa oveľa častejšie ako generácia našich rodičov alebo starých rodičov, takže je norma byť sám, byť single. Ale stále ešte máme v hlave tie stereotypy z tej minulosti, že vlastne je to hanba, ako to, že ti nevyšiel ten vzťah, ako to, že sa rozvádzaš, že akoby stále bojujeme s týmito záležitosťami. A to nám bráni v tom, že sa otvoriť, uvoľniť sa a proste ísť do toho a hľadať si nové partnerstvá, nové vzťahy. A nebolo to kedysi v minulosti, alebo naše mamy, naše babičky žili tým, že je hanba opustiť toho partnera, je hanba sa rozviesť, je hanba byť slobodnou mamičkou. Že žili oni v takej inej hanbe. A teraz sa to akoby preklápa, že my žijeme zase v inej hanbe, ako to, že si sama. Niečo nebude v poriadku. Je to presne tak. Je tam taká stigma na tých ľuďoch, že asi ju nikto, alebo jeho nikto nechce. A keď ho nechala, tak asi teda tam bude niečo. Je dobré byť chvíľu sám. Každý bol sám. Aj George Clooney bol sám, pokiaľ si našiel tú úžasnú ženu. Ak sme mali správne informácie. Aj sme mali správne informácie. Všetci. Angelina Jolie musela byť niekedy sama, pokiaľ si toho predá. A keď nie všetko môže byť prizvané na vonok, tak teraz sa dotkneme tej nevery. No. A potom ešte o tej... Hej, to je ďalší veľký fenomén. Mňa zaujímajú témy, ktoré sú mi bytostne blízke, že sa ma dotýkajú, že tá menštruácia, menštruačný cyklus, tak je to moje telo, mne zaujíma, čo sa v tom tele odohráva, prečo reagujem, ako reagujem, čo sa to deje. Chcem tomu porozumieť a tú neveru, tak vidím to všade okolo seba, tie partnerstvá sa rozpadajú, je taká skepsa, vlastne človek už ani nechce veriť, že by to mohlo výjsť, alebo si naopak nahovára, že áno, teraz to bude všetko super a nakoniec není. A
chcem teda prísť tým dokumentom na to, prečo podvádzajú aj šťastní, ako keby ľudia vo fungujúcich partnerstvách, v šťastných partnerstvách, ako sa s tým dá vyrovnať, narábať s tou neverou, alebo sa je vyhnúť že aká je tá prevencia, proste prečo je to takým rozmohnutým javom a čo s tým, ako s tým naložiť. Čiže tento dokument bude taký, ako aby tých ľudí, ktorí sa to v živote stalo, aby pochopili, že sa to nedieje len im, ale mnohým. Čiže to je také liečenie tej duše. A potom zároveň je to, že návod, ako sa vyhnúť, ako nedať priestor tej nevere v živote. Deje sa to naozaj, akože veľa ľudí si to aj nechce priznať, že radšej nevidíme veci, keď možno cítime, lebo nás to bolí a ešte dneska je to o to ťažšie, že berieme sa z lásky, nejako volá, kedy už to boli zaranžované manželstva alebo kvôli peniazom, ale proste to bolo ako keby, že už je treba sa vydať, tak tam nebolo veľmi čo špekulovať, ideme do toho. Ale teraz a ešte tá naša kultúra, z ega a narcisizmu, kedy proste každý chce vyzerať, že je ľúbený a že je úžasný a že je šťastný a máme všetci pocit, že máme právo byť šťastnejší než šťastný, že už nie je dosť, keď to manželstvo trošku nefungovalo, partnerstvo, tak už vlastne je ľahšie hľadať niečo nové a ten adrenalín a tie endorfíny z toho zaľúbenia sú príťažlivé. Áno. Všetci chceme zažívať, takže proste sa do toho ide. A plus, nikdy nebolo jednoduchšie si niekoho nájsť. Paradoxne, nájsť v zmysle na erotický chat, sex, ako keby niečo sa týka kvality toho partnera, ale kvantity. Že tá možnosti sú proste neobmedzené a pre každého, aj pre tých ľudí, ktorí predtým nemali k tomu prístup. Že teraz je taká doba, žiaľ, že to vyslovene napomáha takýmto vzťahom. Áno, čo mám známe, čo mám kamarátky, tak žiaľ sa stretávajú s tým, že keď si s niekým píšu, sa s niekým zoznámia, tak vyslovene tá mužská časť, mužská polovička im proste povie, že ja len takto. Ja nechcem žiaden vzťah. No to aj je veľká, ako keby už fenomén v západnej Európe, ide to aj k nám, že tí muži pochopili, že tie ženy vlastne môžu mať aj bez toho, aby museli zdieľať aj to nie príjemné, čo sa týka záväzkov a vlastne zoberú si to akoby to najkrajšie, to najlepšie, že berú to ako milenecké vzťahy, ale vlastne ich dávajú ruky preč od. A keď sa rozhodnú, že OK, dobre, bolo by fajn mať rodinu, tak vždy si vedia nájsť tú mladšiu partnerku a založiť si rodinu s ňou ako s tou rovnocennou. Lebo keby tie ženy už nie sú chránené tou spoločnosťou, čo bola kedy bolo, že dávali akoby celá komunita pozor na to, že on ti zahýba pozor, akože bolo to strážené, nebolo to prirodzené ani slobodné, ale ako keby teraz ešte aj tá posledná brzda sa odbrzdila a hľadáme si nové cesty, to také podľa mňa medzi obdobie, kedy sa hľadáme, že ako ďalej, a aká je rola muža, aká je rola ženy. Rozumiem. A čo s tým, ako to ďalej formovať. Prezrad nám prosím, Diana, že na čo si prišla počas toho, že sa stretávaš, pretože ty tento dokument pripravuješ tak, že sa stretávaš s tými, ktorí sú neverníci, ktorí sú tí oklamaní, ktorí sú tí podvádzaní, oklamaní, ale aj tí, ktorí klamú a podvádzajú. S nimi sa stretávaš, s nimi sa rozprávaš a vlastne robíš takú štúdiu okolo toho, prečo sa to deje. No, zaujímavé je to, že sú to všetko, jedno, či sú teda tí podvodníci, alebo neverníci, alebo tí podvádzaní. Ja nemám rada túto terminológiu, lebo podľa mňa to vôbec nevystihuje, ako to v skutočnosti môže byť. Že to nie je čierno-biele, je to veľmi, sú tam všetky odtiene farieb. No ale zistila som teda, že tí neverníci vôbec nie sú tí zlí, tí zloduchovia, nesympatickí, že sú to veľmi príjemní, milí ľudia, veľakrát zmetení, alebo nešťastní, alebo nevedia ako ďalej a toto je ako pre nich útekom. Aj nedocenený, je tam všetko, naozaj je to obrovská škála a ja som pochopila, že sa to naozaj môže stať úplne každému, že nikto by nemal povedať, že ja nie a nikdy, lebo nikdy nevieš, čo ti deň prinesie, ako ho stretneš, aká bude situácia, okolnosti, čo sa tam udeje a proste dneska už je to naozaj tak jednoduché do toho vklznúť, ani nevieš ako, že podľa mňa nie je na mieste ako keby to odsudzovanie, ktoré tu a také tie jednoznačné, že ty si schýbil, ty si zlý a on je dobrá, lebo ona to neurobila. Ten hlavné posolstvo toho filmu bude, že keď budete odchádzať z kina alebo od televízie, tak ten pocit by mal byť povznášajúci. Že nie ísť do tej depresie a aká je to traumatická téma a veľakrát to naozaj rozdrtí tie rodiny a zničí a je to zlé, ale vždy aj v tom veľmi zlom sa dá nájsť to dobré a že tí ľudia, keď ku mne chodia a rozprávajú mi, tak v podstate aj tí naozaj zranení, vždy to zakončia tým, že v podstate im to pomohlo v
niečom, vyrásť, alebo sa oslobodiť od nefunkčného vzťahu, alebo od Áno. agresívneho vzťahu, alebo sa naučiť si nájsť to svoje miesto, povedať, že a dosť, že potiaľ to áno a odtiaľ nie, alebo ich vzťah to zlepšilo, že tá komunikácia konečne začala fungovať. Vždy tam bol nejaký posun, aj keď bolestivé zo začiatku, ale nakoniec veľmi pozitívny. A že by možno platilo, že to, čo sa nám v živote deje, sa vždy deje kvôli niečomu a pre niečo, aby sme sa niekam posunuli, aby nás to niekam dalo. To znamená aj tá nevera, ač je teda téma pútavá, ale taká, že sami to nechceme zažívať na sebe, čiže si to sledujeme si okolie, zaoberáme sa tým, ale sami si to nepripúšťame, že by sa nás to mohlo dotýkať. Teraz, čo je nevera? To je tiež Definícia nevery. Každý si ju, podľa mňa neexistuje definícia nevery jednotná, je to vždy o tom, ako si toto tí partneri nastavia. Že čo je pre nich, ako keby tá hranica, za čo už by nemal ten druhý ísť. Je to podľa mňa o tom, že každý si hľadá svoju vlastnú cestu, ale mali by byť jasné pravidlá. Ale každý má niekde inde tú hranicu a keď sa zhodnú a keď to s tým OK, tak prečo nie aj... Rozumiem. A nemyslíš si, Diana, že tento tvoj dokument bude, bez pochyby bude veľkým prínosom, ale nemyslíš si, že by mohol potom spustiť aj takú väčšiu ešte benevolentnosť v tejto nevere? Ja by som chcela, aby spustil benevolentnosť v nesúdení, že v pochopení. Ja by som chcela, aby to viac tí ľudia pochopili ten jav, ten komplexný jav neverí, prečo sa to deje, porozumeli tomu. A keď niečomu porozumiem, pochopím a vidím to v širších súvislostiach, tak som benevolentnejší, ale je to uvoľňujúce, je to ako keby... je to... A viem sa toho potom aj vyvarovať. Ešte mi odpovedz, či mi teda odpovieš na to, keď niekto chystá nejaký dokument alebo čokoľvek, čo tvoríme a tvoríme z vlastnej skúsenosti, z vlastného zažitia, tak má inú energiu, inú hodnotu. A teraz s tou témou nevera ma zaujíma. Či ty si takéto niečo zažila? Ja som veľmi od mladá ma zaujímalo to, že či je toto cesta, ten monogamný dlhodobý vzťah. A rozmýšľala som, že či je to naozaj to, čo ja chcem, čo mi vyhovuje, alebo to niečo, čo mi hovorí kultúra a náboženstvo, že takto sa má žiť. A ja nemám rada, keď mi niekto hovorí, ako mám žiť a čo mám robiť. Takže jasné, že som protestovala proti tomu, hľadala som si vlastnú cestu a skúšala som rôzne formy, že či teda otvorený vzťah, alebo sa neviazať, alebo že čo. A ten bývalý vzťah aj bol otvorený a aj to fungovalo, napríklad tu si to neviem predstaviť, že mám muža a mám deti a mne sa to veľmi zmenilo deťmi. Áno. A na druhej strane ale som pochopila, aké je veľmi, veľmi jednoduché do toho vklznúť aj zo strany môjho muža a ja sama, že proste máte nejakú slabú chvíľku, tí ľudia ako keby mali tykadla, to vycítia, vám napíšu príjemnú správu, že to začne a teraz bolo to celé také veselé, žartovné a zrazu to preklopí do flirtu. A teraz je ten moment, že kedy si to uvedomíte, že aha, že chcem ísť ďalej a že vedie to proste stopnúť. Áno, rozumiem. Takže výborne, tak dokument chystá niekto, kto má skúsenosť aj sprava, aj zľava a to je vynikajúce. Takže ten dokument bude mať tú energiu, bude mať ten náboj a bude proste taký, aký má byť, čo je úžasné. Teším sa na ňo. Mám pre teba prekvapenie. No prosím. Čaute. Nech sa páči. Čau. Tak toto teda. Takže To nedalo, bez mňa, chápeš? že dievčatá, detičky sa vám varujú? Mne sa vzťahom s Dianou Fabianou zmenil celý život. Ona je človek, ktorý je... Ono je presne ten prototyp človeka, ktorý nepozná nie a nepozná, že nedá sa. Že s Lenkou spolupracujete, ste blízke kamarátky, priateľky a som rada, že tu je Lenka, teraz môžeme rozobrať Láska tu. Keď si do niekoho zalúbená a nevieš, ako mu to povedať, tak my ti pomôžeme. To je krásne. Klára nastúpi, vymyslí spôsob originálny a dokonca ani nepriznáme, že sme to boli my. Hej, takže toto je jedna z vecí. Potom, keď chce muž požiadať o ruku a nevie ako teraz, aby to bolo originálne, zaujímavé, vtipné, neviem čo, tak zase nastupujeme my, vymyslíme, všetko pomôžeme zorganizovať, aby teda mali na čo spomínať aj vnúčatá, aby mohol hovoriť svojim deťom, ako to on vymyslel. A nie je dôležité mať ten kredit, je dôležité, aby ľudia boli šťastní, aby to nejak podporilo ich vzťah.